pre mesto neskutočne dôležité, pretože to sú zdroje, bez ktorých naše mesta by sa nevedeli ďalej rozvíjať. Je dobré, že má skúsenosti aj z veľkej politiky, pretože 4 roky pôsobila v Národnej rade Slovenskej republiky ako poslankyňa a potom nastúpila na úrad komisára pre deti, kde sa venuje všetkým možným oblastiam vrátane sociálnej ekonomiky, ľudských práv a do toho patria aj ostatné povinnosti, pretože pôsobí dnes ako poradkyňa za Prešovský kraj u pána splnomocnenca komisára pre deti. Myslím si, že táto kombinácia skúseností z regionálnej politiky, keď robila na samosprávnom kraji, z veľkej politiky, z Národnej rady a teraz je to veľká skúsenosť z oblasti sociálnej starostlivosti a starostlivosti o deti ju predurčuje ako vynikajúcu kandidátku na to, aby pôsobila tu v Prešove ako primátorka.